Teraz totiž vždy vyhrával na tom, že bojuje proti niekomu. V minulosti to bol Šoroš, potom migranti, potom Európska únia alebo Brusel vo všeobecnosti. Teraz je to Zelenský. Takže vždy potrebujú títo autokrati nejakého jasného protivníka, ktorý všetko ohrozuje. Na takých pocitoch sa snažia vyhrávať voľby. Pán Oudor, tvrdíte, že autokrati vždy vyhrávajú voľby tým, že bojujú proti niekomu. Pekné zhrnutie. Ale viete, čo je vtipné? Pésko robí presne to isté. Bojuje proti niekomu, proti niečomu. A stáva sa, že aj proti všetkým naraz. Takže ak toto je vaša definícia autokratov, gratulujem, práve ste opísali väčšinu politiky vôbec. A snáď ani vy nebojujete proti Ficovi, vaše tvrdenie znie múdro, až kým si neuvedomíte, že boj proti niekomu je v politike štandard, nie exkluzívny znak diktátora. Hlavná je predsa otázka, za koho a za čo bojujete, nie proti komu. Na budúce skúste trochu odlíšiť autokrata od štandardného politického marketingu. Inak to vyzerá, že analytické perly dávkujete rovnako ako obyčajné banality.